tomto videu sa oboznámime so základným ovládaním dotykovej obrazovky digitálneho zariadenia. Tablet je zariadenie, ktoré je prispôsobené na ovládanie cez dotykovú obrazovku. Okrem niektorých špeciálnych úkonov, ako napríklad zapínanie, ktoré sa ovláda tlačidlami. Dotykové obrazovky, ktoré sa používajú na tabletoch, sú nastavené na ovládanie ľudským prstom. Najjednoduchším úkonom na nich je krátky dotyk, ťuknutie na vybrané miesto či bod na obrazovke, ktorým ukážeme operačnému systému tabletu, čo chceme použiť. Takto môžeme napríklad spustiť aplikáciu a ťuknutím vybrať položku zo zoznamu. Skúste si napríklad na svojom tablete predĺžiť čas, kedy sa vám tablet vypína v prípade dlhšej nečinnosti. Ťukneme na ikonku nastavenia, následne na zobrazenie a jas, potom na spánok a vyberieme si čas, po uplynutí ktorého sa nám tablet uloží do neaktívneho spánkového režimu. Ak dotyk na obrazovke predĺžime na asi 1-2 sekundy, tak sa môže otvoriť ponuka s ďalšími možnosťami funkcií, z ktorých si môžeme ktorúkoľvek vybrať. Ďalšou šikovnou funkciou je tzv. Listovanie. Prst položíme na obrazovku a hneď ho posúvame želaným smerom. Keď dokončíme posúvanie, prst jednoducho zdvihneme. Takto si vieme napríklad listovať v dlhšom obsahu stránky alebo zoznamu, či prechádzať medzi obrazovkami pracovnej plochy. Ak máme prst na okraji obrazovky a robíme posunutie smerom od okraja dovnútra, môžeme vysunúť ponuku nastavení. Tu si vieme nastaviť zapnutie a vypnutie rotácie obrazovky. Ak to nechceme urobiť a zistíme to včas, často stačí vrátiť prst naspäť na okraj a tú ponuku zasunieme naspäť. Ďalšími úkonmi sú napríklad kombinácia označenia a posúvania, ktorá sa používa na usporiadanie ikoniek na pracovnej ploche. Súčasným posúvaním dvoch prstov smerom od seba zobrazený obsah na obrazovke zväčšíme. Hovorí sa tomu aj zoomovanie. Avšak súčasným posúvaním dvoch prstov smerom k sebe dosiahneme zmenšenie obsahu na obrazovke. A teraz si skúste nastaviť spánkový režim na vašom tablete sami.